Građani Srbiji poteraz poslali 140 tisijači koverti za nahradne bavisko, vežnji rahunog i pobec 2020. Minister financijoh Siniša Mali na konferenciji za mediji, na ktorej predstavení pravila baviska, vyjavil, že je zadovoľný s odvolanjom hraždanoh i dodal, že už poslati kolo 1,5 miliona rahunky. U jednej koverti treba, že by bolo 10 fiskálni rahunky abo slípy, čija pojedinečná vrednosť najmenej 100 dinári. Najvrednejší nahrady budú 12 kvartelí u Beogradze i 60 automobili, a 9 lokálnych samoupraví, čio hraždanie pošľu najvecej koverty spram čísla žiteľoh podzeľa 180 tisijači evra. Ono što je meni važno kao ministru financija da kažem... Cilj toho náhradného baviska to zvekšovanie svidomosti hraždanov o tým, že každý raz, keď daco kupujú, treba, že by pýtali fiskálny rachunok. Muša rozumieť, že keď im targovec nevydá fiskálny rachunok, on nespreveda len ich, ale i državu, pretože še peněž od fiskalizácií hasnuje medzi inším i za výbudov v špitaľoch i školoch. Vláda Srbiji u aprilu prešloho roku zaprovadzela akcijný plán za borbu protiv šivej ekonomiji, varil minister Mali i dodal, že nahradne bavisko časť toho plánu. Država pošvece na borbi protiv šivej ekonomiji, a ministerstvo financijoh pririhtalo predloh zakona o fiskalizaciji a u pririhtovanju i predloh zakona o e-fakturoch, ktorí by trebali buď digitalizovaní i zamenili by standardní paperi, najavil Siniša Mali.